regionálnej súťaži mladých moderátorov. V mieste, kde sa stretáva talent, kreativita a odvaha. A zároveň miesto objavovania, získavania nových skúseností a rozvíjania moderátorských schopností. Najmä v tomto upršanom počasí rada siahne po nejakej dobrej potavej knihe. A nejaké takéto knižné typy vám nestále. Dobrý deň, vítajte pri správe. Lincolnová univerzita v šoku. Po streľbe zahynula jedna osoba a 6 zostáva zranených. Polícia zadržala podozrivého. Kysucký mikrofón nám otvoril dvere do sveta moderátorov. A verte mi, že ja som veľmi o tom snívala a myslím si, že i vy. A táto príležitosť nám pomohla, aby sme ukázali svoj talent, odvahu a nadšenie. A kto vie, kde vás práve táto súťaž posunie. Pomáha dielkostreľba aj v iných oblastiach života, napríklad pri sústredení? Pomáha, dalo by sa povedať, že skôr pri takých testových úlohách a pri všelijakých skúškach, že dá sa viac sústrediť na to zadanie. Všetkým divákom. Dnes sa porozprávame o športe, ktorý síce nevidíme každý deň na televíznych obrazovkách. Obdivujeme krásu divokej prírody, ktorá je oveľa bližšie, než si myslíme. Hokejisti New Jersey Devils zdolali Colorado Avalanche 4-3 po predĺžení. Vážení diváci, naším dnešným hosťom je numizmatik Marek Belanec, ktorý je vášnivým zberateľom mincí a bankoviek. O 2 roky neskôr, 5. júna 1908, novú železnicu otváral. 24 km trate novej železnice, ktorá vozila kúpených hostí, obyvateľov, ale aj robotníkov. Kysucký mikrofón je regionálna postupová súťažná prehliadka mladých moderátorov, ktorú organizuje Kysucké kultúrne stredisko v Čadci v spolupráci s Domom kultúry v Čadci. Súťaž prebieha v 2 kategóriách. Od 15 do 18 rokov a od 19 do 25 rokov. A tento rok sa uskutoční už je 18. ročník, čo dokazuje, že ide o podujatie s dlhoročnou tradíciou a významom pre mladých ľudí aj kultúrny život regiónu. Ahojte, hovorí sa, že my mladí trávime čas len na mobiloch a počítačoch. Predstavím vám moju spolužiačku Alžbetu Brezinovú, ktorá vám ukáže, že čas sa dá tráviť aj inak. Trošku iný, ako ste očakávali. Čo je šport? Futbal, tenis, hokej alebo lyžovanie? A tým to asi končí. Ale v skutočnosti existuje množstvo športov, o ktorých sa hovorí menej, no stoja za pozornosť. Ďakujem, že ste prišli, že ste teda boli ochotní ukázať nám kus zo seba. Som vďačná aj za zaujímavých respondentov, ktorí obohatili túto súťaž. Som vďačná aj za nové tváre, ktoré prišli. A chcem poďakovať vám všetkým, že napriek tomu, že, ako povedala Gabika, je nás tu čo rok menej, keď hovorili Time a Zosamkou na úvod, že je to 18. rok alebo 18. ročník Kysuckého mikrofónu, tak skutočne je to o tom, že ten počet tých účastníkov klesá a žiaľ mám pocit, že je to trošku takou nejakou našou vinou spoločnosti. Tu účasťou to nekončí, čiže ak vy budete na sebe pracovať, nech už dopadne súťaž akokoľvek, to je vaša úloha, vaše poslanie.